Sarinka, namoč si ručičky. Neboj sa. A teraz chytíš tú guličku ako také hniezdočko. Tak, super. A teraz prstík túto dovnútra. Túto zatlač. Chyt. Počkaj, ja to spravím. Daj si takto hniezdočko. Hniezdočko. Iba držíme hniezdočko. Nič iné, hej? A teraz tieto dva prsty. Tieto. Dáme túto dovnútra. Potlačíme. Cítiš, ako ideme? Ideme hlbšie. A teraz dvihneme ruky. Uri! Čas! Super! Namočíme ruky. Stačí. Hniezdočko. Tam dáme na stromček hniezdočko pre vtáčeky. Prstíky donútra. Polož ich do tej misky. Ako keby si odtiaľ chcela niečo vybrať. Rastie, že? Mhm. Ako obrovský dom. Aha. Pozri sa. Aha. No krásne si vidíš. Tak, namoč si. No a teraz budeš ti trošičku robiť. Ale stačí. Co je to? Nie je obrovský dom. Trošku opravím. Tak. No, takže jednu ručičku sem. Touto držíme. Tak. Je to príjemné? Hej. A ja mám matičku. No ale ako krásno. Chudnúčku. No. To ma tak štegli. Mne sa páči tak štegli. Štegli ťa to trošku? A mne sa tak páči. Že? To je príjemné, no. Na dlaniach, že? Štegli. Tak si namočí ruky, dobre? No jasne, namoč si. Máme kam si dala toho panáčika, čo si vtedy vyrobila? Panáčika? Jakého panáčika? Toho, čo bude mať drátené ruky a nohy. Niekde na doske by mal byť. Taký hnedý je. Jednu ručičku držíš, hniezdočko, a druhú ručičku si položíš na túto. Tak. Oj, jak sa nám stráca v kaktom. Tebe sa lepšie robí, keď máš iba hniezdočko, že? Namoč si ručičky a môžeš si robiť ešte hniezdočko trošku, dobre? Čo si budeš dávať? Teraz ty budeš ručičky. A potom ty. Dobre, potom sa dohodneme. No tak skús ty nekrútiť až tak veľmi, lebo krúti sa kruh sám. Tebe stačí, keď ty to budeš iba takto držať a trošku pritláčať. Jedna z druhej strany. Tuto, z hniezdočka. Pozerla, Bože, ploštíš, hore ruky, uj. Čo si to spravila? Pozri sa. Vidíš to? Ako si ju otvorila, lebo si sa takto si sa oprela a vtedy sa ti otvorila pekne. Pozri, aká myštička parádna. Super. Ty by si mala úplne na kolienu. Co je to stačí? No, a teraz hniezdočko spravíme zase. Ešte trošku, hej? Dobre, ty tam nepojedečky, ty budeš mať svoje, no. Už pôjde aj Laura, už. A potom pôjde mňa. No, toto sa dohodím. Organizátor. Ja potom ideš ty. A ty pripravíš kukuli. Počkaj, ja ešte nemusím, ešte ty budeš najprv. Ja som bola,
Filipová. Vymykaj rukami, lebo sa ti rozmýka celá miska. Dobre, Sarinka, myslím, že ju môžeme dať dole. Tuto ju trošičku ešte takto. Aby nevyzerala úplne ako kvetináčik. Nechytaj, pozri, už budeš krásne. A keď poviem, že stop, tak urobí také kuslo, že sa ten kruh zasníva. Hej? Mm-hmm. Tak schválne, či sa zosúladíme. Nejakú doštičku bude potrebovať Sára, maličku, na ktorú to položíme. Alebo nejakú takú, kde už máte niečo. Dobre. Lepšie sa mi páči Šarinka. Ja aj Sarinka, dobre. Ja už si to zapamätám teraz. Sárinka, aj v škôlke sa myslí, že mi hovoria Sára a Sárka. Jej sa najviac páči Sárinka, že? Sárinka malinka. Takže šup. A ideme, dáme to dole. Hopa! Stop. Stop. Mištička malička. Ja som chcela mať takú veľkú. No, budeš veľká. Závisí od toho, čo do nej budeš dávať. Keď budeš dávať do nej omrvinky, tak bude strašne veľká pre tie omrvinky.